Nazdar. Volám mu dvakrát nevyhľadí raz. Prosím vás, ešte raz. Pán rozhodca, Konečne vyhrajú. Dobre, poďme. Poďme na to tam. Ale poď. Ja vám dám pohodiaka. Stemko. To som prvý. Začíname takto, jak sa hovorí. Tu elektrický čo objednával. Začíname od najmladšieho, kto stojí, hej? Tak stojíš, hej, prvý. Dobre? Potom ja, potom ty. Potom ty, potom ja. To je sexuálne obťažovanie toto, ale... Odrobko, poď, kúzov! Dobrá. Máš ho. Si robíš piču. Kde? Mária, stojí. Nepoviem nič. No? Než nechali 2 na 1, ako to mohlo? Ja som ti zle nahrala. Ja to za chvíľou hrať. Nahrala, ale mal si ostať. Ale bol ešte proti tebou. Mal si ja som prihlásil. Ja to vrátam tomu, čo mal loptu. Ale nechal som sa vrátiť, lebo ja som vrátil. To je ona dá. Výborná. Peťo, prosíte, daj mi tú úplnú. Rada! Výborná, poď. Dobrá, Ivan. Výborný, Ivan! Hej! Super! Poďme. Výborný, Ivan. Poď, Zenko, poď, nemáš ešte nič, poď. Výborné, Miloško, výborné. Rozhodil som ho na ako som to vyveval. Nahra, vidíš to? To je ono, Peťo, poď sa, máš od rány. Výborne, Aďo! Šťahuj! Pekná! Zenko, bude už ukázu. Výborné! Chlapci, na čo sa nemáme zahrali, na 10 km.
Perfektná robota. Tam je polce strana na bránu, ty robot za 10 sekúnd. Jebaný dážď. Neverím, že on takto Sem. No, poďme niečo sa doraziť. Počúvaj, keď ti Robo kričí, tak sa zastav chvíľu, lebo on tam bol úplne voľný. Dávaj si na to pozor, keď zakričí, ja som Ale môžeš nahrávať do zíťa. A nie všetko paliť z boku. nie sa na tie strany netreba také myšľov dajú. Vidím úplne v strede sám, tak... Vystrel vtedy, keď nebude proti tebe hráč stáť, aby to zbytočne nezachytil. Ilia. Tu uvoj, odgaz donútra. Každý hráča. Výborne. No ale poďte. Ilia. Tam mi daj, Krivovi daj. Nemá nejak veľmi komu nahrať. Dobrá. Aspoň došla, Abraham. Rýchlo poď k nemu. Dobrá. Spravíš, nech nekričíme, zrobiť to offset. No, nekričí. Taká pičovina, ty toto skrytí, čo má robiť. Alebo nabúra mu program, víš. Jasne, prejde, čo keď nič nechci. To je to, čo má v hlave, on Nemal som nahrať. Nestrať. Nemajú som nahrať do hlavy. To bolo... Dobre, chalani, hýbte sa, lebo nemajú komu. Koľko divo, výborne. Dobre, riedaj. Piči. Ideš dole a potom to zastavíš. Ale hrať po nám, daj na sedačku. Čo ti jebe? Chlapci, vy neviete strieľať. Ale sa nehačujem, hľadať. Áno, už tu. Nevadí, aj traja budete dobrý. Toto bojuje také diskutabilné, že Niečo na trestu. normálne presredali nehodko, všetko opičky do toho, neviem. Sa môže stať hoci komu. No nevadí, no. Ústať, počkej, toto na... Ivo, není za mňa? No, neviem, že Poďte, obraňte sa. no, jasno, do neho obrašuje ten odpolu. Netreba zastať na Lavrinoch, to by treba hrať, už zase začína údať. Výborne. Výborne. Prvých 4 Nie, troch dáme, to je v pohode. To ja si vymyslím, že je to možné. Do piče, dobre myslel. Zárovo si mal. Nepochopil, Adnan ho nepochopil, ale myslel to dobre. Hráča. Ja. Jebne ma meter predo mňa schodí. Jak dozadu, dopredu, nič dajek sú zadu, ne? Ale poďme zadu. Však má normálne zesekol. Ja presne viem, práve teraz to bolo. Keď vedie hokejku z vrchu nadol, nie z boku. Dobre? Z boku ma môže aj zahrať po boku. Že z boku. To ide ho také tak. Od boku ujebeš nohu a hotovo. Čo bolo za vysvetlenie? Čo bolo za pičovinu, čo povedal? Však ho seberiem ak na lopatu. Presne fúha. Od obchodu môžeš aj od boku. Aspoň vieme, čo sa môže. Dobre, výborne. Dobre, tak treba. Ten brankár len tak úplne, treba to využiť. No, nie dvakrát vystrelí také. Len tak úplne, treba to využiť. Poťahni. Ale poďme to využiť. Nechám, že to je obojné, to mi vôbec nerozumiem. Čiže vôbec. Výborne, Peťo, perfektná robota, kokos. Toto robí výborne. Že otlačali hráčov, to nikto nerobí. Áno, to treba presne robiť. Ja viem, no. Idem na to človek, kaj ideš si bola? Ty si tam teraz bol. Odpovedne ti vy. Dobre, hraj, je to jedno. Je to jedno, akože ja nedostanem. Len nedostanem gol. Kde stojí, kde stojí? Ja more.
Ivo, odpoj sa od tej brány! Ne, výborne, no. Ale ani predvrnom skôr bol. No vidíte, že musíme si nájsť predstav, že aj pozor. To nebolo také vôbec. Vôbec nemôžete na stredačku. Lopku, no. Odpískal aj Michal, pretože nemal vôbec. Lebo keby som nedostal aspoň tohto odpísky, tak vtedy áno, že ste zle prestredali, ale pokiaľ by si iba vyniesť, tak to nedieje. Dobre. Toto bolo dobré. Toto keby nechytil, by bol gól opiť. 10 sekúnd, Robo, 10. On nejde povedať, ale už ide. Výborná robota, ale... Na omu daj. Hráme. Super, ja pôjde dať. Môžeme, ne? Ostávaš Teso, ne? Nie, lebo ja si ho to vlastne. Hľadaj so mnou teraz. Poďte vy dvaja. Pekná oslova. Odzora. Ona to nejakú formu, alebo... Ešte to neviem, či by sa nerobil. Čo? Zle chalani. Daj mu to. Dobrá. Hej, ono, Robko, výborne. Ja som sám. To ako... No cíti, že sú trošku slabší. Jaj! Dáš si to tak jednuté do piče. Vyvedme ho ďalší. Vy ste ďalší. Čakáme útočný. Za bránu, Adna, za bránu. Poďte. Poď. Obranca. Ríša úplne ešte. Ja si naučal, na tom štíti, že oni si to pičovina, ne? Ale ja si to tam anglicky. Pravda, ináč, to je pravda. Výborne. To je veľká pravda. Pripravte sa strieľať. Na to, ne, nepočúvaš to, ja tým nepočúvam. Ja tady to nepočúvam. Nemôže, výborne, poď. Chlapci. Ja na jedného tam boli chalani. Teo. Jak je to možné? Ty si povedal? Teraz. A čo keď som mohol nahrať? Nenahral som, a čo? Dobre, kľud, nenadajte sa. Na to sa nevrátiš? Kľud. To si dlho iná vec, 2 na 1 bol. Chlapci, Teo. Dokonca 3 na 1. Robo, Teo, počujete. Áno, 3. Robo vybehne, jeden z vás sa musí stiahnuť. Dohodíme sa, že kto. Málo ste stiahnuť. Okej, ja hovorím teraz. A to nervov, každý o čo ty to vyťahne. No, myslím, že takto vyhodený a dožitý čas. Toho to nalízam. Hej! Výborne! Koľko či ti jebe, že nám to všetko? Robkova, najmä s kľudom. Jedne, to sme prejedne. Kľúček vyhral. Robino, Robo. Box si taký spravil. Do tretieho je zbytočné. Daj Teo, Robo, daj si Teovi a poď si, uvidíš ho.
Nie, toto už si narastí, ale to hneď vrátim na to. Už ho nevládol, ti to narastí. Ľahšie si to ísť, keď si narazí, že neko... Na čo? To je debil. Dobrá. Ty vole! Áno, počkaj. Ale to máš to moment prekvapenia, keď zvoníš takú to srdca. Ale po zemi. To je po zemi, keď je rozklapnutý. Dobre, tak čo tam je? Ty by si sa zlákol šance, ty kokos. Odsekol odpíška, skočil mi počne. Dobre, výborné, čo? Nestrat to. Výborná, Zdenko, výborná! Peťo, ostaň. Ešte! Poď! Pekná! Dobrá, Tibi, dobrá. Ja si tomu teraz dobre pohľadne. Vyťažili z toho, dobre. Dobrá! Výborné! Pekne. Krásna, ty kokos. Som zajebal, sorry, chame. Dobre, Cibulka. Všetko si to ešte videl, dobre. Sorry za to, som pravil. Nebo to nevadí, ne? To si by mohol. Ja som ti mal dať niečo. Bez na Prahu. Ale Rico, dvaja tam idú, musíš sa vrátiť. Do piči. Piče, pojebanej. Vlastne není, lebo to išlo ale mimo. No to nešlo vo vlastnej polke. To musí prejsť cez polku. Keď prejde cez polku, nejsú 2 minúty. Jasné, že nejsú. To bolo cez polku. Počkaj, to bolo cez polku. Ale brankár môže cez polku vyhodiť. Presne tak. Ježišmaria. Oni by si mali ujasniť tie pravidla konečne už v hlave. Dobre, to nevidel, nikto to už nepresvedčím, ale cez polku nemôže. To myslíš vážne? Poďte za niekto dole, ak to nátoč. Ne, nikto cítim to. 2 kilo. Je to na posúdení rozhodca. Minulý týždeň nevadilo, teraz vadí. Tak bohužiaľ, no. Keď sa nekomentuje to, bohužiaľ. Idem dole, hej. Obránca ide, obránca. Dobre, chalení, 2-0. Výborné, Sece. Teraz tam. Nevadí, dobre. Čas. Pozri. Výborné. Dobre. Oj. Mohol niekto byť ináč. Peťko, ty si ten tam Dobre, Ričo. Bojuj, Ričo. Výborne! Tu len takýto retard môže. Čo ti jebe? Vodu. Daj vodu. Čo ti jebe? Dostal do ksichtu? To sú tie nápiču helmy, čo nemajú kryté uši. Ne, asi nedostatočne, tak jak ty. Na ucho či na tvrdú? Ja som ja dostal takú sekeru do ucha, že kebyže nemám túto kryt, tak už nepočujem. To sú zlé helmy proste.
A to čo bolo za strelo, prosím ťa, že to išlo, ale Pánu Bohu do okna. Pánu Bohu do okna, no. Na budku. Keby to za tebou uvieš, doby. Musíš si dávať na to pozor. A sme šlopli hlavu, víš. Nevidel to? Ideme osobovku, dobre, keď si mali šancu. Kde sa to nehľadí zase. Kámo trafilo. Do krku, dozadu. Do ucha, no. Pohodičke. Že to trafilo do ucha? Dobre, Romanko. Tak či tak to víš, jak boli do ucha. Ty vole. Najviac šípe. Boli ako kokos do ucha. Poď, prejde na chvíľku. Rána. Kokos, neviem. Za 3 minúty by ti dalo hreť. To je nahrabočka. Ne, to je veľmi sídlieme. To možno nám musím to prešlo. To je najprešlo toto. To je 100% prešlo neko. Ale ma trafiť sem. Poď, Peťu. Máš čas. Robo máš na strede! Chlapci, nedáme oslabovky. Nemôžu ísť teda na mňa. Cibi, vrácaj sa, poďme. Oslabovka, Cibi. Poďte, tak tam. Dobre, Cibi, dobra, super. Super, Cibi, dobra. Nepolúkajte sa, chalani. To nemuselo byť. Ty kokos, toto čo bolo? Polúkajte sa, nebo tam nemá byť. Nevadí, Zdeno, nevadí, poďme ďalej, ideme. Pičo ma tebe, kurva. Toto bolo velice špendlianské toto. Dvojka chyba. Aj ty, aj Branka. Chalani, choďte hrať. Kto je tam s nimi? Už. Chalani, bude trestne dali, už som bol tam nemá byť. Pustí ho do neho. Udril hore! Prepadli. Pozorovo! Dobra! Hej! Ale keď mu dá kľúčka, nevyšla, tak ide sa na hra. Poď, Zenko, poď. Je to bez venovania. Poďme, čo? Samozrejme. Výborne, chalani. Poďme, Rišo, za. Výborná odpoveď na toto, výborná odpoveď. Robo, kľúč. Výborná odpoveď, chalani. Tak, ale keď máš len taký oný oblúk, tak sa ježí. Juj! Naspäť! Riška, bližšie pri ňom. Odíšo, poď. Šmíka. Ostaň, Rišo, ty ostaň. Kde stal Cibi? Ježišmária, Rišo. Si Riško, ty neodchádzaj od svojho hráča. Poďte od teba, Cibi, poďte od teba. Poď tam, skáč tam. Obránca. Druhý. Ja som mal ruku dole, pozor. Takto som mal. No, vidíte také veci, čo aj neviem, druhá nenapadlo. Podrž, Adam, podrž. Poď, Ivo.
poď pekne. Výborne. To neuvoľnenie. Ne, dobre, odpoveď to bola, gól, to je najlepšie. Dobre, lepšie od vás do piče. Dobre, že nie sú troje. Nechám odstanu. Teo! Pobehni ešte! Tejco, poďaj ti, pomôž zadu. Výborne! To je prepadnutie. Lebo tam si nemali 6 brány. Ne, dobre, každý má hráča aspoň, to je dobre. A to tvoja! Trej bránu, Teo! Čo robíte, chalani? Poď tam pred bránu! Jak mi bolo to, ide o toto takto. 50 sekúnd. Dojde za Teo. Hráčov, chalani! Idem. Toto sú prenožati teraz, pekne, drž to tam. Chlapci, vy zošte trošku vidíte lepšie, či mám za chrbtom nejakého hráča, či mi niekde kašli do kryšie. Naľava nevidíte. Evo, sorry, nejde. Ne, poďme. Prečo je tam Robo? 25 sekúnd, 26. Ukludíte sa všetci, sme sa okolo. Kalani, pol minúta. Čo máš? Čo ty tu tam hráš? Ty vidí jednu dal. No. Marek, keď sa postav na našu stranu. Co to tady je, ty vole? Co to je, ty vole? To nevyšlo teraz. Ale pekne, čo som bol taký minút. Nejaký sáčok, čo kúpil? To je tam toho nečaká. A kľúček. Ja máme 3-1. Strašnú negatívnu energiu sa priniesli. Ty sa dáš, úplne Nervie, kokos. dávaj gol. Nejde tomu Robovi chlapci, nejde, musím znať. Hráčov, chalani, hráčov. Beď to dáva mi, hráč! Není ani jeden obránca. Ani jeden. To je ona. Výborná. Štiplavá. Bez rozumu. To bolo na piču, no, prečo? Zbytočné, ale. Dál to je gól, zo strany.